Gino Bartali bol ikonou svojej doby, oslavovaný po celom Taliansku. Vyhrával najväčšie cyklistické preteky, patril medzi najväčšie národné symboly a popri tom všetkom denne riskoval život seba aj svojej rodiny. Čo v skutočnosti robil a prečo o tom celý život mlčal? Bartali bol jedným z najväčších cyklistov prvej polovice 20. storočia. Narodil sa 18. júla 1914 v Toskánsku, v meste Ponte a Ema, nedaleko Florencie. Ku cyklistike sa dostal ako tínedžer. Pracoval ako mechanik v dielni, neskôr sa stal pretekárom. Bol známy predovšetkým ako výnimočný vrchár. Práve jeho sila v kopcoch mu často rozhodovala preteky. Vo veku 21 rokov sa stal profesionálom a pred 22. narodeninami vyhral najväčší taliansky cyklistický závod Giro d'Italia. O rok neskôr sa mu titul podarilo obhájiť a v roku 1938 vyhral svetoznámy Tour de France. Bartali sa tak stal idolom miliónov ľudí a symbolom národnej hrdosti. Jeho sláva sa rýchlo šírila a v tej dobe jeho meno poznal každý Talian. A práve vtedy, na vrchole, prišla druhá svetová vojna. Počas vojny Bartali vyrážal na dlhé jazdy cez Taliansko, zdolával kopce a udržiaval sa v perfektnej kondícii. Často prechádzal kontrolnými stanicami, kde ho pravidelne zastavovali hliadky. Bartali však vedel, ako situáciu zvládať. Vďaka svojmu statusu a rozhovorom o cyklistike a pretekoch sa nikdy nedostal do problémov. Svoj drahocenný bicykel mal kvôli tréningom starostlivo nakalibrovaný, hliadky to rešpektovali a nikdy ho nerozoberali kvôli dôkladnejšej kontrole. Ak by sa ale pozreli do rámu pod sedadlo, dostal by sa do veľkých problémov. Bartali bol hlboko veriaci. Jeho kresťanská oddanosť sa stala základom jeho morálneho kompasu aj počas náročných rokov v Taliansku. Počas druhej svetovej vojny pod zámienkou tréningov tajne prevážal dokumenty a falšované pasy s novými identitami, ktoré pomáhali Židom uniknúť prenasledovaniu. Dokumenty a papiere boli starostlivo ukryté v ráme jeho bicykla. Každý tréning a každá jazda cez kontrolné stanice mali svoj účel. Každý prejdený kilometer prinášal ďalšiu možnosť pomôcť tým, ktorí to potrebovali. Odhady historikov hovoria, že Bartali zachránil stovky ľudí. Niektoré zdroje uvádzajú približne 800 až 900 Židov v rokoch 1943 až 1945, ktorí vďaka jeho zásielkám získali falošnú identitu a mohli uniknúť deportáciám. Okrem toho Bartali a jeho rodina priamo ukrývali niekoľko Židov vo svojom dome vo Florencii, poskytovali im jedlo a ochranu pred nacistami. V tom čase sa pomoc Židom často trestala popravou. V mnohých ohľadoch sa jeho činy dajú prirovnať k známejšiemu Oskarovi Schindlerovi. Na rozdiel od neho, Bartaliho svet poznal hlavne pre jeho úspechy na bicykli, ale jeho najsilnejšie skutky ostávali dlho skryté. A to až do jeho smrti v roku 2000. Gino Bartali celý život mlčal o tom, čo počas vojny robil, hoci poskytol niekoľko rozhovorov o tomto období. Veril, že niektoré veci sa nerobia pre uznanie, ale preto, že sú správne. Napriek tomu bol skutočným hrdinom. Jeho odvaha a obetavosť zachránili stovky životov. Po smrti ho Yad Vashem, izraelský pamätník holokaustu a Inštitút zachovania pamäte obetí, vyhlásil za Righteous Among the Nations, titul udeľovaný nežidom, ktorí riskovali vlastný život, aby zachránili Židov pred prenasledovaním a smrťou bez osobného zisku.